Všetko si dal von, úplne všetko si vyťahol. No pekne. Ale naspäť tak, pomôž mi, no. Naspäť to tam naháčili. Tak, no, hop. Dobre. Ešte toto, tak, aj to ďalšie, no. Tak, super. Ešte, no. Tak, tak to je ono, to je ono, ešte. Všetko donútra. Všetko, všetko aj toto, no, položím. Tak, dobre. Potlačíme to tam.